Takže majstri, ahoj, ja vás zdravím a vítam v takto neupravenom pracovnom stave. Snažil som sa už niekoľko dní natočiť úvod do tohto videa, podarilo sa mi to až dnes. A ako môžete vidieť za mnou, už sa pár dní trápim s osazaním zatrmňovacích pasov, aby som mal aký taký prijazd vlastne popri dome, aby som mal aj nejakú tú zeleň na tom mojom mužskom dvore. A poďte sa na to pozrieť, niečo som samozrejme natočil, niečo vám ukážem. Tak sledujte videjko a príjemnú zabavu. Tak majstri, mám to komplet všetko vyčistené, ako ste v tom rýchlenom zábere videli. Ináč trvalo mi to jednu celú sobotu a potom ešte pol dňa. A vyviezol som odtiaľ možno okolo 140 koleček, 140 furikov. A dával som to dosť hlboko, tu som sa nechal uniesť, tu mám to až pomaly na 30 cm. S tým, že samotná zatravňovacia dlážba má 8 cm, takže počítam to tak, že aspoň 20 cm tá nosná a drenážna vrstva aby tam bola. Ale môžete si všimnúť, že ja mám kopu takéhoto bordelu betonového, takéto betonové kocky, takéto proste takýto odpad, ktorý môže slúžiť ako nosná časť, takže som to pekne takto rozhodil. A teraz do toho vlastne zasypem to celé s tým štvrkom frakciou 16 až 32. Majstri, prvú vrstvu mám ako tak zhutnenú, to je tých prvých základných 10 cm, je to vlastne premiešané s tými betonovými puskami, ako ste pred chvíľkou videli. No a teraz sa pustím už do finálneho zrovnávania a vyplňovania tohto priestoru, takže ja som na to myslel samozrejme už pri zakladaní obrubníka, čiže vlastne celá táto hrana mi vytvára ako keby líniu, pokiaľ, alebo teda do akej výšky chcem mať uložený ten zatravňovací pás. Tak aby bol aspoň, teda on mi tam vychádza nejakých 2 cm pod hranou obrubníka. Na 10 cm som ten obrubník pustil do betonu a 10 cm strčil vlastne nad tým povrchom. No a samotná zatravňovacia tvarnica má 8 cm hrúbku. Takže v podstate, keďže je to malý priestor, je to nejakých necelé 3 m, tak si to budem vlastne zrovnávať iba pekne s vodováhou 2,5 m. Takže sa poďte na to pozrieť, no. Thank you.
Samotná pokladka je už potom naozaj veľmi jednoduchá, pretože ten veľký rozmer vám dovolí akceptovať drobné nerovnosti a prípadným doklepnutím si pekne tá plocha sadne. Takže okrem toho, že sú celkom ťažké, to ide celkom jednoducho. Ak mám nejakú drobnú nerovnosť, ako napríklad tu, tak mi to stačí len takto s celou tvárnicou trošku zapracovať a pekne sa to dorovná. Takže tú hlavnú časť by som mal. A tu som pôvodne plánoval dávať ešte jeden celý rad. Čiže by mi to vychádzalo až tesne tej hrane toho základu betonového. Ale nakoniec som si to rozmyslel, pretože tadiaľ to už nikdy autom nebudem chodiť. Je to príliš na úzko, takže som si to rozmeral tak, aby som teraz z jednej celej 60 cm odrezal polovicu a presne tú polovicu vsadil do tohto úzkeho pasu. Takže idem sa pustiť do rezania, ale skôr mi sa tak stane, beriem novú uhlovú brusku Makitu na veľký kotúč 230 mm a idem vám o tom natočiť krátke videjko, unboxing, nejaké parametre a tak ďalej, veď už to poznáte, takže zároveň budú k dispozícii dve videjka. Tak majstri, mám to v podstate hotové, už mi to stačí zasypať iba zeminou. Ale zeminou takým štýlom, že jednoducho to na tú zeminu vysypem, pekne to stiahnem. A samotná tá zemina, tu už mám trošku urobené, si časom ešte samozrejme sadne. Pretože tráva, ktorá tam začne časom rásť, tak tá trávna mačina má tiež nejakú hrúbku, dajme tomu 3 cm, tak aby mi to neprerastalo celé. Ale aby zo samotných tých dier vyrastali stebla trávy, tak to netreba otlačať. No si to sadne a potom sa to automaticky dorovná tak, ako má. Takže v podstate takúto spevnenú plochu mám hotovú na to moje použitie, na to moje cúvanie a tak ďalej. Takže teraz sa potrebujem pustiť ešte do samotných pásov. Po celej dĺžke mám to nejakých 30 metrov, takže mám čo robiť, to opäť prehlbovať, zhutňovať a tak ďalej. Takže sa idem do toho pustiť, majstri. Tak majstri, ak sa rozhodnete čokoľvek zakladať do zeme, tak budete potrebovať, ak nemáte žiadne špeciálne nivelaky a vybavenie, tak budete potrebovať 4 základné veci. Tou prvou je klasická murárska nitka, ktorou si vyznačíte plochu, kadiaľ to chcete osadiť, čiže budete potrebovať tým smerom sa pekne držať. Budete potrebovať určite lopatu a budete potrebovať fúrik.
A ešte samozrejme, aby som nezabudol, nejakú vodováhu a meter. To sú základné veci, ktoré vám budú postačovať. Ak chcete byť trošičku efektívnejší, tak vám bude treba dve lopaty a dva furiky. Robím si samozrejme srandu. Kto chce byť trošku efektívnejší, tak si určite zavolá nejaký maličký bagrik, ktorý si zoberie nejakú 50-ku lyžicu a pekne vám to zhrnie behom 2 hodín. U mňa je ten problém, ako môžete vidieť, čo sa týka šírky, nemal by to kde dávať. Takže som sa rozhodol ísť do toho ručne. A takto postupne a dá sa povedať, že pracne postupujem ďalej. Nie je to nič strašné, ja si to, ako ste videli, alebo ako vidíte, so zbíjačkou trošku naruším tú zeminu. Pôvodne som chcel podkladať 20 cm hrúbku toho makadamu, toho štrku, tak ako som to dával na tejto spevnenej ploche, ale je to tak ubité majstri. Chodili tadiaľ domiešavače 40 tonové, bola tu Tatra, prechádzali tadiaľ veľké auta, takže naozaj je to poriadne zhutnené, tak som sa rozhodol, že to dávam iba na nejakých 10 cm. Ja si myslím, že to bude bohate postačovať, tá plocha sa má kam rozložiť. A je rozdiel, ak robíte nejakú prístupovú cestu na nejakej lúke zelenej, alebo to robíte na nejakej 50-ročnej zemine, ktorá je neustále využívaná a zhutňovaná prejazdom rôznych aut a tak ďalej. Dnes by som chcel dokončiť vlastne jednu aj túto druhú stranu. Potiaľ predu si to ešte nechám otvorené, pretože ešte budem potrebovať objednávať nejaký štyrk, možno nejaký piesok, podzamkovú dlažbu samozrejme, tak aby sa to malo kde vysypať. Takže idem pokračovať ďalej. Už mi aj sused avizoval, že chce robiť tento sokel zo svojej strany, chce tam dávať styrodur, takže no, malo by to byť pekný do budúcna, takže idem pokračovať ďalej, poďte sa pozrieť, ako sa s tým pracne hrajem. Tak som si to prehlbil ešte. Teraz to prebehnem s vybračnou doskou, aby som ešte prípadnú zeminu, ktorú som narušil, poriadne utlačil a zhutnil. Výšku si samozrejme strážim podľa natiahnutej linky, podľa tej červenej šnurky. A odrážam sa od obrúbnika, ktorý mám po celej dĺžke uložený vo vodováhe. Samozrejme celý ten dvor smerujem a spadujem trošku dopredu, aby nejaké príbalové dažde, ak náhodou v lete sú a budú, tak aby tá voda nestala na pozemku. A nakoniec ešte gumenú podložku pod vybračnú dosku a celé to ešte prebehnem, aby sa tu trošičku usadlo, aby sa tu trošičku prečistilo, aby sa nejaké dutinky ešte dorovnali, takže celé to takto jedno na dlho prebehnem tam a naspäť
myslím si, že pre osobné auto je tá nosnosť úplne dostatočná. Ako som vysvetľoval, to si pekne zajdem dopredu, zacúvam si pod prístrešok. Takže predu tu ešte nedokončujem, pretože ešte mi treba objednať zamkovú dlažbu na ten chodník, ešte nejaký makadam, nejaký piesok. Takže ostáva mi v podstate sa pustiť teraz do toho soklika na dome a do dnešného videíka by to mohlo aj stačiť. Tak majstri, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko a uvidíme sa v nejakom podobnom niekedy na budúce. Tak nech sa vám darí, držte sa a čau.